Takže, čaute chlapci a dievčatá. A dneska ideme natáčať Forklift, a.k.a. Fortnite. Toto bude moja druhá reakcia, alebo prvýkrát som to natáčal a ako pri mojom šťastí sa vždycky niečo dofaká. Ale možno budem aj lepšie hrať ako minule, takže na to sa môžem pripraviť. OK. Takže, viem, že tu pridali normálne Trebišov. Pada, všetko na nás pada. To vám ukážem, ale padnem tu. Nie, padnem... hej, tu padnem. To môže byť. Viem, že pridali do hry Trebišov. Ďalej tu je strašne veľa vecí ako nové zbranie, kombatka, ktorá sa mi až tak nelúbi. A potom tu mám ešte Nuka-Cola normálne z Falloutu. To si pekne padnem a potom vedľa pôjdem do Trebišova. Dajaké decko i zomre u bunky. Na pohodku. Fajn, čo